Dostali sme sa do bývalého vojenského objektu. Tunak kedysi by mali parkovať tanky pravdepodobne. V pozadí je vidno čerpacie stanicu, pri ktorej sme už boli niekoľkokrát, len vrátime sa tam znova. Troška zábery neboli také, ako sme chceli. A ak sa podarí, tak sa dneska dostaneme aj tam hore, na tú strechu. Poďme na to. Toto tu ale predtým takto nebolo, date. Tieto. Toto bolo kedysi otvorené, ako vidíme, že snažili sa to aspoň troška uchrániť, že dali tu mrežu, aby to bolo uzavreté. Žiaľ, myslím si, že vôbec to nepomáha. Keďže týmito presne dverami sa dá dostať do toho objektu a prejsť to celé na komplet. Niekto mal tú snahu, že rozlámal kompletku dvere, je to úplne smutné. Radšej to mohli niekomu prenajať za pár korún, ako to nechať opustené. Počkáš ma tu, alebo? Asi hej. Káble ešte trčia zo steny. Tu kabel? Tu kabel? Takže tu sa ešte nikto až tak nedostal. Počúvajte dobre. Tu kabel, hej? Na zemi už niekto začal s káblami. Toto, toto smere. Vidíme, že je tu izolácia.
podávaná na zemi, troška tomu nepochopíme tomu významu, prečo to takto skončilo. Takže opúšťame toto jedno z tých menších budov. Môžem sa pozrieť na tú budovu, ktorá je tá najvyššia. Už som tam niekoľkokrát bol pozrieť, viackrát, nikdy som mal netočil žiadne video. Tankovaciu časť. Už sa určite pôjdeme pozrieť. Tu pred nami vidíme priestor, kde kedy si jazdili tanky. Mali tu svoje stredisko výcvikové. Vidíme prijazdovú cestu. Ešte raz spomínané aj benzínovej pumpe. No a dole. Ale je ničo.
sa nachádzalo poschodne nižšie. Na strechu sme mali v pláne sa dostať, samozrejme, ako vidíte, sa nedostane, chýba nám tu rebrík. Toto bezpečnostné dvere, ktoré tu kedysi mali slúžiť ako ochrana. To malo schrániť nejakú techniku, ktorá sa za nimi nachádzala, niekde sa veľkú námahu na to, aby to dokázal takýmto spôsobom otvoriť a zničiť. Čo muselo dať zveľa námahy. Vidíme, že sú to viacbodové dvere bezpečnostné. Ani táto vlajka tu nebola, samozrejme. Teda tu už visí nejaká obhorená. Takisto vidíme, že je tu viacej vybitých okien ako bolo. Tady tu boli len dve šaky vybité. Teraz je tu tých okien viac, viac je to tu rozhadzované. A podávané na zemi. Keď sa pozrieme z okna, tak máme pekný výhľad na Martin. A vzadu presne tam sa nachádzajú ešte vojenské sklady, ktoré ešte stále fungujú, kde ešte sú vojaci. Presne tam, kde je tá cesta, toto tu. Ak to bol tiež kedysi ešte tankodrom v podstate. Presne Bambovský, romská osada. Presne tam vzadu, aj so smetiskom. Ale pracovať to mohlo byť pekné. S takým krásnym výhľadom. Výhľadom na Martinské hole. Čiže veľká fatra, malá fatra po ruke. A Martinské hole tam pozadí. Takže my budeme schádzať dole. Nachádzame sa na čerpacej stanici, ktorá slúžila pre tanky. Vidíme, že ešte je tu nejaká hadica na zemi. Pôvodne v týchto nádržiach už je len voda. Ktorá asi ani na pitie už nebude. Pletivo ešte je celkom zachovalé. Čerpacie stanici patrila aj táto budova, ktorá slúžila ako nejaká aj administratíva, zároveň aj nejaké skladové priestory. Ešte pred pol rokom dozadu, keď sme tu boli naposledy, tak pletivo tu bolo celé. Momentálne už vidíme, že to pletivo je už prostrihávané alebo podstrihávané.
všetkého boli zás a zás on káble. Už hrasace prístroje sa to nenachádzajú. Ale že tu je nejaký odpad. Porozbijané samozrejme okna. Dúfam, že sa vám video páčilo. Klikajte, zdieľajte, píšte komentáre. Aj v kľude, čo máme zlepšiť. Také nové nápady, návrhy, miesta, kde môžeme prísť pozrieť. Radi sa stretneme aj s vami. Ak nám tieto miesta poukazujete. Ak vás video nenudilo, budeme ešte viacej radi. Majte sa zatiaľ pri ďalšom videu. Čus!